Ahojte, moje meno je Betka Davidová. Ahojte, ja som Luana Peňová a sme študentkami odboru pracovníčky marketingu. Ako maturitnú tému sme si vybrali virtuálna realita v krajskom meste. Mali sme virtuálnu realitu o Banskej Bystrici, kde mohli žiaci vidieť pamiatky Banskej Bystrice a spoznať ich bližšie. Ja som si vybrala ako maturitnú prácu návrh novovzniknutej prevádzky a vybrala som si kaviareň. Volám sa Krysan Hurta, som žiak 4. B, odbor grafik digitálnych médií. Tento rok som maturoval a rád by som vám krátke povedal moju maturitnú prácu. Robil som počítačovú videohru na Shell Vampire Survivors v programe Godot. Je to herný engine, ktorý v poslednej dobe veľmi vybuchol. Použil som 2D pixel artovú grafiku a môžeme si ukázať. Čauko, som Alexej Galko, som grafik digitálnych médií a moja maturitná práca bola hororová videohra robená v Unreal Engine. Bola inšpirovaná hrami ako je Outlast, Alien Isolation a P-Team. Môžeme sa na ne pozrieť. Volám sa Michal Grovčík, som žiakom 4. B triedy a som mal grafik digitálnych médií a moja maturitná práca bola animácia, ktorú som vytváral v Blenderi a animácia bola štýl Lego. Príbeh je o Levovi, ktorý získa schopnosti rozprávať a myslieť ako človek. Stretne sa v inej dimenzii, kde spozná hlavných hrdinov z najznámejších filmov aj knižných sérií. Je to Harry Potter, Frodo Baggins a Peter Pevensie, čiže Harry Potter, Pán prstenov a Kroniky Narnie. Elijah Wood, William Mosley, and Chris Evans. Lego, The Three Fantasies, The Legends will return once again. Only in theaters October 27th. Takže čaute, moje meno je Michal Gujen, som zo 4. ročníka, môj odbor je mechanik číslicových riadených strojov a mojou maturitnou prácou bola výroba človeče, ktorá pozostala z výroby figúrok, z 12 hranu a hracej plochy. Použil som na to dve operácie, frézovanie a sústruženie. Figurka bola vyrobená operáciou sústružením a hracia plocha bola vyrobená frézovaním a zabil som ešte na jednu. Táto kocka bola vyrobená vlastne 3D tlačou. Toto človeče má vlastné pravidlá. Snažil som sa, aby to bolo o niečo iné ako obyčajné človeče. Paradoxom je, že na tejto 12-hranovej kocke, alebo na tomto 12 hrane, je tzv. Stopka, ktorá je znázornená značkou, alebo teda rukou, ktorá, ako som vravel, hovorí, že jedno kolo človek alebo hráč stojí. A ešte je to odlišné tým, že sú tam mínusové hodnoty. Moje meno je Dominik Vyletiel a som žiakom 4. ročníka. Čaute, ja som Henrik Mokry, som tiež žiakom 4. ročníka odboru mechanik číslicových riadených strojov a našou maturitnou prácou bolo skonštruovanie CNC stroja laserovej gravírovačky. Tiež to je CNC stroj.